Čaute chalani, vítajte v novej videa. Dneska tu máme veľmi špeciálny bonus pre vás, kde máme 51 bonusov na No Limit City slotoch a hlavne sme to na streame, momentálne streamujeme. Ak ešte nechodíte na streame, dajte odber aj s notifikáciami, alebo joinite Discord, tam je vždycky proste, chápeš, keď sú live streamy, takže pôjdeme to live otvárať. Takže chlapi, ak chcete byť aj na ďalšom bonusante, alebo nezmeškať ďalší stream, od 9.10. streamujeme každý deň, takže poďme na to. Poďme teda. Chalani, teraz to budete vidieť zo streamu, ak bude horšia kvalita, tak musíte prejsť na stream, aby bola lepšia, alebo takto. Poďme na to. Seaman, kamoško, tento slot je jeden z najlepších podľa mňa za poslednú dobu, tak dúfam, že napejú extrémne rakety. Kingy Esa, zelené sú, Esa sú, Kingy dopredu, Esa sú, lode, Queeny, lode sú bang! Bang, 800 doláčov! Poďme, hneď PR kurva, hneď zo začiatku PR jak blázen. OK, že by ešte jeden. A nejdem to skúšať, nejdeme to pokúšať, máme proste 800 doláčov, pohodička, chill, ideme ďalej. Ako dať niekomu knockout, hlavne keď je tehotná žena alebo nejaký starý dedo. XO spiny? Počkaj, to nemusí byť zlé, ale tieto, poďme. Ideálne chalani, čo je treba je proste dynamity, nech to odjebí tieto dynamity. No, dynamit? Hlavný je dynamit, kamoško, hlavný je dynamit. XO, trefa? Kurva, to je na nič. Dynamit, prosím. Ten typek kolektor. Oh, nice! Nice. Tak dynamit a XO spiny môžu byť extrémne dobré potom, nie? Halo. Poďme. Kolektor je kámo insane. Oh, to ide tohto typka. Yes! Krát 2 všade? Krát 2 bude? Nice! Poďme. Dynamitek. No chcel by to, kámo, keby to odjebe dynamit a XO spiny, tak to môže byť extrémne dobré, chlapi, tento oný. Tak fakt môže byť extrémne dobré. Takže je to celkom decent. Trap. XL. To je škoda, ale dobré. A not bad, 276. Bang, OK. Bang. Not bad chlapi. Nie je to zlé. Rád za 80 doláčov, alebo kričia tuto. Maximálne hlavná pointa bonusu, to by bol fajn. Reroll. Premium, OK, poďme. Kurva, 1-2, kokot. Poďme. Full screen. Aspoň 4, minimálne 4, poďme. 4 ty šumpa. Tam ide 4. Kurva, ty na piču. Sás. Kiss. 283 nie je zlých, naše kagabež aspoň. Je tu cez 100x. To je fajn. Čo si, Ando? Koľko si vyhral? 25 000? Už si tam songy odil a je to moc dobrý, kto čakám. Goatee, to nie. Odin service. Počkaj, ale neostávajú či nie? Neostávajú. Potrebuješ pičoviny, no. To je nakoľko, že potrebuješ toto ešte odomknúť, aby to bolo išlo dobre. 60k, kámo. 15, kámo, Ando, tak co ty blázenovský. A na ručku hráš? No povedať niečo all the way. All the way, chlapi. All the way. Aspoň non-premium. Bang, OK, 200. Škoda, keby na tejto opice zelené hozičo. To bol najhorší, myslím, že na nejaký non-premium, ale tak OK, aspoň to bolo. Bonus, počkaj, nice. Otvoriť to dole? Nice, máme teraz zlepšiť ten bonus, tak sa ukáž. A ešte jeden naviac? Horí? Bude horieť? Nie. Ostávajú 5x, nie? Musí horeť. Musí horeť z dole, musí tak horeť do 5x. No, keby niečo konekne all the way, tak nemusí byť zle vôbec. Ale nekonekne do piče. No, to je celkom dobrý placement. Škoda, že nedal tých 6x6 do pekla. No, počkaj, chat, all the way niečo, prosím. To nedá nič all the way. To je v piči. Plus 1. All the way. Kam, jak to netrafí nič, ale. Nie, 6x6, no. To môže trafiť, chlapi. Akože reálne ešte niečo z dola, tuto keby tuto najeme na tieto pičoviny. Krát 3. Traf. Nič! To piče hnusnej. Hnusácky. No poďme all the way, prosím niečo. To je jaká kokotina. Krát 2, krát 10. To je v piči, normálne toľko dead spinov ešte na tom super bonus ako keby. Na ťa nehrám, ale pek hrám. Tak vyskúšaj ručko, kámo, tak ja neviem, vieš.
Tak tam, tak na ručku máš tiež akože dosť veľké tie leaderboardy hlavne. Ty koko trojkáč, bang odjebal. Poďme. Poďme. Je to klasický či tak super bonus? Ani neviem. Dvojkáč, bang odjebal, poďme. Poďme chlapi, nevieme sa s nimi. Nevieme sa s nimi. Odjebal, bang critical hit, bang critical. Počka. Hit. Kurva, potrebujem hitnúť rýchlo. Potrebujem hitnúť, inak som v piči. Poď double hit. Prosím hit. Musí to hitnúť, prosím. Yes, okej. Dobre, teraz ideme na bossa. Bude to dosť tap, ale tak bossa by sme mohli sledovať. Poďme chlapi. Prosím, traf. To piči traf. Ty si kokot, úplne bejstý celkom. Mám tak 163. Daj mi za 20 ešte jeden. Critical. Hit. Že by? Critical bug! Poďme. Upgrade na Česku, 50, 80, 40, OK. Lock-in, keby dá, počkaj, tu máme ešte jedno, OK, nice. Poď. Traf dačo. Škoda. Ale dobre. Nemôžete ale pokúšať. Chill. Máme 4K, half money back. Ahojte chalani, ak ste ešte nepostreli, tak na Discorde rozdávam cez 20 000 doláčov každý mesiac pre mojich hráčov, pre viac infa a 100 free spinov za $1. Joinite discord.gg, lomitko otocky, alebo kúknite stránku zianverewards.com. Všetky tieto veci, no. A vieš, máš aj proste úplne full setup, ako si založí účet, reálne to trvá 2 minúty alebo 3. Takže to je úplná pohodička, ja si myslím, vieš, že to je úplne easy. Keď sa do toho dostaneš, že reálne si to iba treba vyskúšať, že za tomu deň. A ak si to chalani vyskúšate, tak hoci kto aj zo slovenských alebo českých kasín. Češi si to majú tak extrémne ľahké, lebo na Česku som myslím, že veľa ľudí nepotrebuje ani VPN-ku, takže to je ešte top. Takže tak no. Viem, už si to aj ukazoval, nie? Nie, Mercedes nás spadol, ale 6 sme mohli. Jasné. Nadžer? Je to dobré? Ty kokot, keby dal oldway, ale dal taký nadžer, no, tak neviem, je zle. Škoda, keby tie nadžere takto jemne. Herná udetka lepší. Zasa, ale netreb. Ďalej nie. Názor? Dáka bonus a berme aj to. Super? Škoda. Je to máš jedný superáč, fakt? Škoda celkom. A dobrý bonus, Ant. Aspoň si to vyskúšal. Aspoň mám keď to nebo som až tak twisted, vieš? Niekedy keď som twisted a proste ma to chytí, no tak ma to len tak ľahko nepustí. Sep. Celé? Zlaté? Takže máme multi, len potrebujeme kamaško. Zase X3 spiny. Zelené, veľa zelených a zep. Nice! Ešte na čo? Škoda, hourglassovosť. Dobre, not bad. Bang! Poďme, chat. Poďme.